Čaute, moje meno je Azda Merce a vítam vás pri ďalšej hre, tentokrát novej, s názvom Stick Fighting, alebo teda Stickman Fighting. Táto hra je čerstvo na novo stiahnutá a neviem, prečo mi nejde spustiť. No, ešte, že som stiahol inú hru s názvom Hill Climb Racing. Táto hra by už mohla ísť a ide. Takže táto hra, určite ho veľa z vás už pozná, jedná sa vlastne o to, že vlastne idete vlastne autom cez rôzne prekážky a musíte sa dostať až na koniec, no skrátka, koniec levela. Takže vlastne začíname s týmto jeepom. Tuto sa vám vlastne môžete vidieť, že sa vám vlastne odratáva vlastne ako keby benzín a vlastne vy ho časom potom zase získavate naspäť. Rovnováhu vo vzduchu udržiavate páčkami gas, čo je plyn, a brake, čo je brzda. Inak tu ešte zbierate peniaze a čo by som ešte také o tom povedal? Už asi nič. Takže vidíme, že teraz sme minulý benzín, takže musíme čo najrýchlejšie sa dostať k ďalšiemu, lebo inak nám vyprší tento. Takže rýchlo. Takže sme ho získali, našťastie. A ideme ďalej. Máme ďalší benzín. No a vidíme, že sa nám celkom darí. Už sme prešli 528, 9, 30, 36, 7 metrov. A teraz sa dostávam do prevrátenia auta, čo je vlastne znamená prehra. Takže ideme vlastne máme 20 520 tých peňazí. Takže ja by som si asi radšej kúpil túto motorku, ale keď na to nemá peniaze, takže nič. Opa, to som nechcel. Takže ja idem ešte raz ďalšie kolo. Poďme na to. Ináč zvukový sprievod je podľa mňa celkom fajn. Počujeme aj zvuk motora, počujeme nejakú príjemnú hudbu. Takže si myslím, že celkom fajn. Takže teraz sa skúsime prekonať tento svoj rekord, aj keď neviem, či sa nám to podarí. Dúfajme, že áno. Tak nič, tak musíme sa rozbehnúť a dostať sa tam. No tak nič, toto nám asi teda nevyjde. No toto nevyjde. No vidíme, že sme mŕtvi. Jaj, no nič. Dáme ešte jednu hru a toto by asi bolo aj pre toto všetko, pretože sa trošku ponáhľam preč. Takže máme také, že 4 minúty, takže to by myslím mohlo aj stačiť. Počujeme celkom zaujímavú gitaru.
gitarový sprievod. No, takže vidíme, že sme zase prehrali. Takže ja sa touto prehrou s vami lúčim a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čaute zatiaľ. Čaute, čaute.